Ahojte, som Ondrej Takáč, poviem vám niečo o technologických novinkách, zmenách v Dognete. Ako Julia povedala, v Dognete som nahradil Katku, takže nebudem o sebe ďalej veľa rozprávať. Prejdeme radšej na obsah tej prezentácie, čo sú nejaké nové funkcionality, ktoré ste už síce videli, ale povieme si o nich. Poviem niečo k STS trackingu a niečo, čo plánujeme do budúcna. Takže nové funkcionality, ktoré ste si už niektoré mohli všimnúť, niektoré sú čerstvé, sú tieto tri a konkrétne, keď si pozrieme na katalóg XML feedov, tam pozadí môžete vidieť, ako to bolo predtým, ako to vyzerá teraz, určite s tým pracujete pravidelne. Hlavná prednosť je, že je lepšie vyhľadávateľný, filtrovateľný a taká výhoda zase pre nás, že tie feedy, ktoré sú na vyžiadanie, tak máme správu tých prístupov. Na tom katalógu sa dá ešte pracovať a zlepšovať, takže do budúcna určite na tom ešte pracovať budeme, ale všetko to potrebuje svoj čas. Druhá funkcionalita je komunikačný modul, ktorý ste si už niektorí aj vyskúšali, podľa toho, čo sme videli v štatistikách. Slúži hlavne na priamu komunikáciu s inzerentami, kde si môžete dohodnúť rôznu výmenu propagačných materiálov navyše oproti tým, ktoré môžete vidieť v administrácii alebo dohadovať nejaké špeciálne spolupráce. A najnovšia funkcionalita je katalóg copywriterov a prekladateľov, ktorý sme zverejnili v administrácii zhruba, myslím, že minulý piatok. Čiže ide o filtrovateľný katalóg ponúk copywriterov a prekladateľov. Tí, ktorí uviedli, tak sú tam aj zoznamy referencií a na každého sú tam samozrejme kontakty. Čiže môžu ich využívať aj inzerenti, aj publishery. V krátkosti by som sa pomenoval server-to-server trackingu, ktorý sme začali nedávno nasadzovať. A donútilo nás k tomu hlavne to, že ako keby ten cookies tracking ide už do úzadia, alebo teda je niekedy problematický. A ako to vyplýva z názvu server to server, tak vlastne ten tracking prebieha priamo medzi servermi e-shopu a Dognetu. Čiže ten používateľ, keď klikne do e-shopu, tak sa vytvorí nejaká hodnota visitor ID, ktorá sa k nám pošle, tak sa uloží ten preklik. A ak príde k nákupu, tak sa nám pošle ten nákup s tou hodnotou a vieme to celé spárovať. Veľkou nevýhodou je zložitá implementácia, kvôli tomu nie je úplne jednoduché nahradiť pôvodný tracking vo všetkých e-shopoch za tento nový. Tá implementácia zo skúsenosti môže trvať aj počas jedného dňa až do niekoľkých mesiacov, takže vždycky to závisí od technológie, ktorú využíva daný e-shop, od skúseností tým, ktorý to implementuje a podobne. By som ešte doplnil, že vlastne bez cookieless vieme merať počas trvania session. To znamená, že od prekliku po zavretie nejakého okna prehliadača vieme merať aj bez cookies. Ale ak nám ten používateľ dá súhlas, odklikne nejakú cookie listu, tak si uložíme aj tú tradičnú cookinu a tedy meráme vlastne štandardne ten dlhý čas, väčšinou je to 30 dní, alebo teda podľa nastavenia kampane. Tam, kde nie je možné implementovať server to server, pretože to nejde úplne všade, sa snažíme s inzerentami komunikovať, optimalizovať to spúšťanie aj celkovo tie cookie listy, aby sme teda vedeli trackovať čo najviac. Na čom pracujeme do budúcna? Je to pracovná verzia, teda pracovný názov je Dognet 2, jedná sa o novú administráciu, čo vlastne po zverejnení novej administrácie by sme chceli aj rozdeliť propagáciu, poviem ku každému viacej. Čiže nová administrácia by mala byť hlavne prehľadnejšia, modernejšia, ale čo je veľmi dôležité, mal by nám poskytnúť väčšiu flexibilitu pridávania nových funkcionalít. A také hlavné veci, ktoré prídu s tou novou administráciou, budú reklamné kanály, ktorým sa budeme ešte venovať. A nové REST API, pretože vieme, že to aktuálne API je veľmi také rozpačité, neštandardné a nerobí sa s ním dobre, sme si z toho vedomí. A lepší notifikačný systém a tak ďalej. A testovať by sme chceli ku koncu tohto roku a spustiť to čo najskôr, ale ako viete, vývoj nebýva úplne jednoduchý, takže uvidíme, ako to všetko zvládneme. A rozdelenie propagácie. Aktuálne v Dognete platí, že keď ste ako publisher schválení do kampane, tak môžete všetky vaše projekty použiť na propagovanie tej danej kampane. To postupne prestane platiť. Je to nevyhnutný krok kvôli štatistikám aj celkovému nastaveniu kampaní a províznych hladín a podobne. Čiže publisheri si budú musieť akoby vytvoriť nové propagačné kanály v rámci jedného účtu, môžu mať viacej
rôznych druhov propagačných kanálov, napríklad obsahový web katalóg, cashback, a do kampaní sa budú následne schvaľovať už nie ako publisher ako celok, ale tieto dané reklamné kanály. Toto všetko sa udeje cez nejaké prechodné obdobie, kedy bude potrebná teda súčinnosť aj samotných publisherov, ktorí si musia vytvoriť tieto reklamné kanály, ktoré musíme my ako affiliate manažeri schváliť, a následne sa bude do kampaní posielať žiadosti za daný kanál, nie ako publisher. A vlastne s daným kanálom vám príde aj nový parameter do affiliate linkov, takže bude potrebné aj aktualizovať si tieto affiliate odkazy. Ďakujem za pozornosť.